Čau, ja som Branislav a toto je kanál Brainlows. Dnes sa budeme baviť o ďalšom pilieri a tým je studená voda. No aby sme to pochopili správne, tak sa budeme baviť o termoregulácii ako celku. Či už je to chlad alebo teplo, princíp je rovnaký. Je to biologický nástroj, prostredníctvom ktorého zvyšuješ svoj dopamín a doslova meníš svoj metabolizmus na bunkovej úrovni. Pohybujeme sa v teplotách od 20 do 22 stupňov. V tvojom byte je 20, v aute máš klimu nastavenú na tiež od 20 do 22 a v kancelárii koľko? No predsa 20 až 22 stupňov. Vedci to nazývajú termálna monotónnosť. Tým, že žijeme v termoneutrálnej zóne, sme výrazne utlmili naše adaptívne procesy. Dnes sa na tento utlmený termoregulačný systém pozrieme bližšie. Celé to riadí malá časť v našom mozgu, preoptická oblasť hypotalámu. Predstav si to ako vnútorný termostat a zároveň výkonný procesor v jednom. Funguje proaktívne, čiže vyhodnocuje neustále povrchovú teplotu na našej koži a taktiež sníma teplotu nášho vnútorného jadra. Väčšinu času sa táto naša časť mozgu nudí, ale keď zaregistruje veľký nesúlad, napríklad ak skočíš do studenej vody, pri ktorej zabudneš aj výšku svojej hypotéky, tak sa spúšťa kaskáda hormonálnych aj neurochemických reakcií. Je to evolučný signál na adaptáciu a zároveň zvýšenie výkonu. Dáta ukazujú, že ľudia, ktorí pravidelne otužujú, majú nižší výskyt úzkosti a vedia si dlhodobejšie udržať stabilnú náladu. Je to tréning nervovej sústavy, ktorý sa prenáša do každodenného života. Zámerne vystavenie sa chladu je najúčinnejší spôsob, ako zmeniť svoju biochémiu mozgu bez využitia farmaceutík. Ak sa ponoríš do studenej vody, tvoje telo zažije šok a aktivuje nervový systém. A čo sa presne deje v tvojom mozgu? V prvom rade je potrebné spomenúť noradrenalín. Ten sa zvyšuje niekoľkonásobne a niektoré štúdie uvádzajú, že až 5-násobne. Je to neurotransmiter a zároveň hormón, ktorý je zodpovedný za bdelosť, pozornosť a mobilizáciu mozgu. Jeho funkciou je zvýšiť tvoju kognitívnu kapacitu. Druhá spomínaná látka je často spomínaný dopamín. Ten sa dokáže zvýšiť až o 250%. No nie je to len rýchly dopaminový pík, ako pri sladkostiach alebo pri scrollovaní reelsok, ale tento 250% nárast dopamínu sa dokáže po studenej vode udržiavať 3 až 5 hodín po tom, čo vylezieš zo studenej vody. Vedci objavili v našom mozgu oblasť, ktorá sa nazýva AMCC. V doslovnom preklade je to predný, stredný, cingulárny kortex. Táto oblasť je zodpovedná za vôľové úsilie a vlastne pritom, ak prekonávame prekážky, do ktorých sa nám nechce, tak sa fyzicky zväčšuje a tým pádom ju posilujeme. Okrem mozgu, zmeny sa dejú aj vo zvyšku nášho tela. Aktivuje sa tzv. Hnedý tuk, ktorý je veľmi bohatý na mitochondrie. Na rozdiel od bieleho tuku, hnedý tuk využíva spomínané mitochondrie na produkciu tepla. Chlad a tepelný šok znižuje zápalové procesy v tele. Potlačuje tak tvorbu cytokínov, ktoré sú zodpovedné za chronické zápaly. Ak je tvojim cieľom rast svalov, ľadová vaňa po tréningu je pre teba kontraproduktívna. Hypertrofia, čiže rast svalu, sa deje prostredníctvom zápalových procesov a keď v okolí tréningu 4 hodín sa ponoríš do ľadovej vody, tak výrazne znižuješ zápalové procesy a spomaľuješ rast svojich svalov. Ľadová vaňa alebo ľadová sprcha je vhodná, ak chceš byť fit na ďalší tréning a potrebuješ rýchlu regeneráciu. Na druhej strane spektra tu však máme teplo. A saunovanie je jeden z najefektívnejších spôsobov na zlepšenie kvality života. Štúdie z Fínska naznačujú, že ľudia, ktorí saunujú minimálne 4 krát do týždňa, majú znížený výskyt mortality kardiovaskulárnych chorôb o 50%. Táto protektívna efektívnosť by sa doslova dala prirovnať farmakologickej liečbe. Celé to funguje na týchto úrovniach. Prvá úroveň je mechanická, kde sa ti musia roztiahnuť cievy, aby sa ti ochladila krv. Trénuješ tým srdce, ako aj celý cievny systém a tvoje telo navodzuje stav, ako keby bolo pri stredne ťažkom behu. Ďalšia úroveň je bunková, tvoje telo aktivuje tzv. Proteíny tepelného šoku. Tie sú zodpovedné za opravu poškodených buniek a taktiež bráni telu hromadeniu odpadu, ktoré vzniká starnutím. Tretia úroveň je hormonálna, kde tvoje telo pri tepelnom šoku okamžite reštartuje tvoj celý endokrínny systém. V prvom rade dochádza k vyplaveniu rastového hormónu a noradrenalínu, následne sa vyplavujú kortizol a prolaktín, ktorí majú na svedomí posilnenie tvojej imunity. Pravidelné vystavovanie sa teplu zvyšuje inzulínovú citlivosť, čo napomáha predchádzať cukrovke a iným metabolickým ochoreniam. Určite aj ty poznáš nepríjemný pocit sávne, kde nevieš už to teplo ďalej zniesť
a hypnotizuješ presypacie hodiny, aby ten piesok padal rýchlejšie. Tento diskomfort má na svedomí látka dynorfín, ktorý sa vyplavuje pri nadmernom teple. Ak tento diskomfort prekonáš, tvoje telo je následne citlivejšie na endorfíny a preto máš po saunovaní taký dobrý pocit. V poslednej dobe je veľmi často diskutovaný vplyv saunovania a vystavovania sa teplu na plodnosť u mužov. Štúdie naznačujú, že pravidelné vystavovanie sa teplu znižuje počet a pohyblivosť spermií. A tu je veľmi dôležité podotknúť, že áno, tento stav je reálny, ale zároveň reverzibilný. V priebehu jedného cyklu, čo je približne 3 mesiace, sa tvoje hodnoty, pohyblivosti a počtu spermií vracajú do normálu. Čiže ak si chlap a momentálne sa snažíš o splodenie potomka, tak by som teraz na tvojom mieste saunu vynechal. Teplo a chlad dokážu výrazne ovplyvniť naše vnútorné biologické hodiny. Večer potrebujeme náš organizmus ochladiť a ráno naopak potrebujeme zvýšiť našu telesnú teplotu. To vieme dosiahnuť sprchou. Večer používame teplú sprchu, aby sa nám roztiahli cievy na povrchu kože a keď vojdeme do chladnejšieho priestoru, naše jadro sa veľmi rýchlo ochladí. Ráno naopak, ak použijeme studenú sprchu, naše vnútorné jadro sa zahreje a celý organizmus dostáva signál, že je potrebné sa prebudiť. A ako na to, dôležitá je opäť konzistentnosť. Začni pomaličky v sprche. Každú sprchu začni alebo ukončí medzi 10 až 30 sekundami studenou vodou. Potom postupne môžeš prejsť na výlučne studenú vodu 1 až 3 minúty a po nejakých 4 až 6 týždňoch studenej sprchy by som odporúčal vstup do otvorenej studenej vody. Záver je jednoduchý. Naše telo nie je stavené na život v klimatizovanej bubline. Je to adaptačný nástroj, ktorý bez výrazných impulzov degraduje. Chlad ti napomáha zlepšiť tvoju mentálnu pohodu a znižuje zápalové procesy, naopak teplo zlepšuje tvoj kardiovaskulárny a endokrínny systém. Samozrejme, kontrolované vystavovanie sa teplotným extrémom majú aj ďalšie pozitívne vplyvy na naše telo. Komfort je fajn na oddych a na naberanie tuku. Ak chceš svojmu telu pripomenúť, čoho je schopné, daj mu tie správne impulzy. Vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čaute.